Čaute, moje meno Aďo, som zo 112. zboru Prámeň Prešov Sekťov a taktiež som bol na stredoeurópskom jambore. V prvých chvíľach som sa obával toho, že či sa tam vôbec dostanem, či tam budem poznať nejakých ľudí, či budem si rozumieť s ľuďmi, ale nakoniec všetky tieto obavy opadli a išiel som tam s ľuďmi, ktorých som veľmi dobre poznal a aj k tomu som ešte na jambore spoznal kopu iných ľudí. Osobne som spoznal moslima, s ktorým som sa rozprával a bol to jeden z mojich najhlbších zážitkov z tohto jambore a taktiež jeden z mojich top zážitkov z jambore bolo, keď sme dostali so skupinou adresu niekde v meste a mali sme nájsť nejakú malú firmu, ktorej sme pomáhali nakoniec s rekonštrukciou nábytku a počas tej práce som mohol spoznať kopu nových ľudí a počúvať ich príbeh. A taktiež jeden z ďalších mojich zážitkov bolo, ako jeden deň na jambore bol vyhradený čisto medzinárodný a mohol som ochutnať rôzne jedlá aj vyskúšať si rôzne národné tance, čo mi vlastne priblížilo kultúru danej krajiny. Takže určite tam nebude takisto chýbať každý večer nejaká party alebo nejaký koncert. Takisto som si to dosť dobre užíval a relaxoval som pri tom. Takže určite, ak máte nejaké obavy, taktiež som mal a pozrite si nejaké videá na YouTube alebo sa spýtajte niektorých ľudí, ktorí tam už určite boli a takto oni vám tiež môžu sprostredkovať ich zážitky. Takže určite, ak máte čas, tak sa prihláste a vidíme sa.